Ahoj milý pohybový priateľ. No čo, už si prerátal DPHčku na knihy? Nie? Nevadí, máme pre teba inú pecku. Na našich sociálnych sieťach si mal možnosť vidieť pojem výzva. Pojem AP výzva dokonca, ktorá pojednáva o tom, že my ťa k niečomu vyzveme, ty na to krásne zareaguješ, samozrejme, že to prezdieľaš. Ty si na tichúčko vydrž chvíľku, dobre? Točíme video. A budeš na to reagovať. AP výzva, ktorá sa chystá teraz, bude celkom zaujímavá, bude pojednávať o nejakých disciplínach veľmi jednoduchých, ktorých sa môžeš zúčastniť a môžeš vyhrať penieži. Naozajstné peniaze, reálne. Takže sleduj sociálne siete, sleduj naše videá, zdieľaj, lajkuj, analýzuj, vyhodnocuj, rieš pohyb z každej strany, pretože je to potrebné a čoskoro sa dozvieš detaily, podrobnosti s tým, že nebude to nič jednoduché, ale bude to veľmi zábavné. Dobre? Všetko dobré, priateľu, pohybu zdar, bojuj, pekný deň, čau.